A vítajte u nového videa, kde si zase zahrajeme simulator posilovania. Nečakáme na to a ideme hneď zapíname hru. Toto sme dlho nehrali spolu. Myslím, že boli už z druhej lokácii. Môžeme prejsť pre stenu? No to sa tak robí v tej hre. Poď na to. Tak. Tu sme minule skončili. Myslím, že som vedel utiahnuť možno ten... Proste to bolo veľmi zlé. No 6 šejkov. 5, 4, 3, 1. 1. Kopím nejakého jedného peta. To najhoršie, ja som závislý na... Poď, dobre. Dobre, ja vidím. Aspoň som tu nemal to najhoršie. Aj toto solnem. Mám aspoň dvoch, takže teraz by som mal byť lepší. Ešte 6 zoberieme. Nedám. 5, 4, 3, 2. Jedno budem dávať. Joj, hroza. Aha, veď oni len vylepšujú ako... Aj. Hrozne dačo. Ja! Poďme! A už nemám. No, už sa mi aj rysuje telo. Dobre, dve by som teraz mohol. Bez problémov. Teraz mám už 5x workout, takže to bude super, keď ho nebudem mať. 3 tiež. Nice. Jej, konečne sa mi dačo darí. A oni vyrávajú takých plišákov. Neviem, ale nepáčia sa mi ani v realite, ani vo hre. Však. Proste je hrozné. Mne trochu pocvičiť. Cvičíme. Je to lepšie, podľa mňa. Dúfam, že už všetky unesiem. Konečne! Yes, gačo mi to horšie. Tu už idem na šinku, to len lieta. Šesť šinok! Jemné lopty, čo by mali byť ľahšie ako šinky, to je lopta. Iba 3 môže byť maximálka. Je to guľaté. Aj toto. A čo keby som zabral všetko, a toto bolo jednoduché. Čo keby som zabral všetko, čo zatiaľ môžem.
No, ideme na to. Cvičíme. Bude za to dostanem toľko síly. 10 000 už mám. Idem to vycvičiť zo seba, aby som bol silnejší a väčší. Klikanie. Už mám maximálku, takže teraz ideme vyskúšať zase všetky. Proteín úplne jednoducho. Už ma ani toto neťahá, jednoducho. Úplne v pohode. Vyskúšam s jednou činkou, tiež v pohode. No, ukáž. Dobre, toto sa ani. No, ale dal som to. No, toto potrebujem zvaliť. No, dal som všetky. Ideme to už vyskúšať, keď som dal všetko. Keď sa idem. Dobre, jej! Stihneme podľa mňa trošku nakúknúť do tejto. Odcvičíme a sa rozlúčim s vami. Docvičíme a končíme, takže zatiaľ čaute, takže ja už len vypnem, takže tak čaute. Ešte docvičíte. Tak čaute, zatiaľ uvidíme sa zajtra.